18. november 2022, rotunda svätého Juraja, Vitianska blatnica, kostolík alebo rotunda, ako chcete. Jedna z najstarších stavieb na Slovensku. Tie pôvodné odhady sú, že bola postavená aspoň tie základy v rokoch 790 alebo 870. Vedeckými metodami výšku kostolíka neviem, nadmorská výška 465, priemer rotundy 7,9, hrúbka múrov 83. Ale dôležité je ten vek a opakujem, je to jedna z starších stavieb to je a blízkosti Nitrianskej blatnice. Čo ešte zaujímavé je vlastne ten príbeh svätého Juraja, tak určite je to legenda, ktorá spája sa s katolíckou cirkvou. No a svätý Juraj má možno aj iné tradície alebo iné korene. Musíme si povedať, že aj na hore Žíp v Českej republike, na tej národnej hore, je svätý Jiří, ktorý bojuje alebo zabíja hada, ktorý vychádza zo zeme. Tak aj tu je, v kaplnke je tiež takýto oltárik svätého Juraja. V Nitrianskej blatnici ľudia asi chodili na púte sem, tak ako chodili na Juraja, tak ako, asi podľa toho je to pomenované, ale môže to mať aj väčší, širší kontext. No a ešte nielen český národ má túto legendu alebo tento príbeh na hore Žíp, ale aj samotní Rusi majú v znaku svätého Juraja. Takže tie legendy, dneska som počúval reláciu o Ríme a tiež mali svoje legendy, príbehy, ktorí posilňovali tú svoju moc, takže asi to zrejme aj v tomto prípade bolo takisto. Čiže je tu aj taký amfiteátrik. No a my v Evanjelickej cirkvi nemáme svätých, takže to je taký veľký rozdiel. V katolíckej cirkvi je veľa, veľa svätých. No a ten svätý Juraj, ako hovorím, Rusko, hora Žíp, možno ešte ďalšie legendy by sa našli, alebo ďalšie príbehy, alebo tie znaky toho svätého Juraja. Svieti tu slovenská zástava, respektíve vlaje. Takže tešíme sa z toho, že sa dá vôbec chodiť. Dneska malo pršať a aspoň takto. Ešte vám prinesiem trošku záznam z priestorov vo vnútra a po obode tohto kostolíka. Tak odtiaľto sa prichádza žltá značka z Nitrianskej blatnice. Ešte kúsok lišťa tu máme a pozrieme sa, ako to vyzerá z tejto strany. Takže slovenská zástava tu veje. No a to je ten samotný kostolík z tejto strany. Je to taká vlastne západná strana. Nitrianskú blatnicu dneska nevideli, ešte sa pozrieme na ten amfiteáter. Hore je ešte kaplnka s dvojkrížom. No a táto cesta smeruje na Marhat. Verím, že sa mi podarí tam dneska zajsť, hoci veľa energie tejto nahrávke. Čiže je to národná kultúrna pamiatka. Pozrieme si to ešte aj inak. Tak toto pokračuje do tejto kaplnky. Takže miesto na sedenie. Deky pod zadok. A pozrieme sa na svätého Juraja spoza sklo. A takže takto to tu vyzerá, čiže tá história tu kráčala. Má to vyše 1200 rokov, takže wow, ešte raz wow. Takže takto, ešte raz tu je smer Nitrianska blatnica. Tak vám robím moja matematika problémy, tak ako sa spravedlňujem, nejaké detaily neriešim, aj keď hovorím, čítam to, čo čítam na týchto tabuliach, nie všetko sú asi fakty. Tak ešte raz pohľad na amfiteátor, na priestor rotundy svätého Juraja v Nitrianskej blatnici. A to bude asi všetko. Ešte skúsim pridať ešte jeden záznam, ak sa vydarí. Tak toto ešte pohľad z východnej strany na areál, kde prebieha určite omše katolíckej cirkvi. Takže páni všetkým kresťanom, verím, že sa budeme snažiť o lepší život na tejto zeme, kvôli, že budeme naozaj veriť Pána Boha a dodržiavať jeho zákony, lebo vyzerá to úplne inak. Ale to asi je na inú debatu, iný priestor. No a posledný záznam aj s vežičkou, s dvojkrížom. Vám zanechám takýto záznam z miesta blatnici rotunde svätého Juraja. Ďakujem za pozornosť.